Čo si to chcel? No, tak čo na to povieš? Pozrime sa na to zlato. No, takto, vieš, ono to ukradli chlapci z osady, vieš, oni sú veľce šikovní. Oni zistili, že v tom kostole ten farár má strašne nudné tie kázne a že všetci tam vždy v podstate zaspia. Jediný, kto je tam hore, je ten farár. No tak mu to pekne spoza chrbta, z oltára všetko, jak sa hovorí, ukradli. No tak, čo ty myslíš, čo za to? Ninko, môj zlatý, nepoteším ťa. Ale ako však to vyzerá veľce také zachovalé. Zachovalé, to nemá ani patinu. No. Maximálne 3500, nežerem ani moja rodina. Tak to teda kamarád, čo si sa ty s konom zrazil? 3500? Počúvaj ma, ty netáhaj tigra za fúzy, však to ja radšej dám rozstaviť a dám si urobiť krásne nové cirkevné zuby. Podľa mňa takto ti poviem, že 10 tisíc nech nežerem. No, dobre, tak 10 tisíc. 15. No tak hovoril si, že 10 je posledné slovo. No áno, ale za jeden kus. No tak to.